Tak ak som to správne pochopil, ak príde teda ukrajinský lekár po tých 5 rokoch, tak absolvuje písomný test v ukrajinčine alebo v ruštine a potom bude pracovať ako neatestovaný lekár a následne by mali teda na nejakú skúšku. Ide mi o to naozaj, že na Slovensku, aby sa stal lekár pediatr, musí 10 rokov študovať. To je fakt a u nich stačí naozaj 5 rokov. Neviem, či to celkom zodpovedá tomu tej kvalifikácii, ako by mal, keď si uvedomíme, že sestra na Slovensku musí študovať 5 rokov plus ešte 4 roky maturitu, že 9 rokov študuje sestra, aby bola MGR a lekár na Ukrajine tomu stačí 5 rokov. Čiže tam sú také, do istej miery si myslím, že diskrepancie, že či to tak je. Ja čo mám také informácie, to vzdelanie na Ukrajine je také, nie je celkom porovnateľné s európskym vzdelaním. A sú odbory, napríklad pedopsychiatr, ktorí potrebujú slovenčinu. To je hlavný taký diagnostický a terapeutický nástroj, tá reč, aby vedeli slovensky, aby vôbec vedeli pacienta vyšetriť. Čiže sa mi zdá čudné, že vypadlo z toho aj nejaká jazyková skúška. Čiže ja by som bol za tie prísnejšie kritéria a uznať im tú kvalifikáciu pediater až po absolvovaní skúšky, ktorá by bola v rozsahu atestačnej skúšky z pediatrie a samozrejme aj jazyková skúška. Tak to platí aj vo svete, keď ide Slovák niekde do zahraničia robiť, tak musí vedieť jazyk, musí absolvovať tie rôzne aprobácie v zahraničí, získať uznať medicínu, napríklad v Amerike to trvá roky a roky, aby ho uznali v Spojených štátoch amerických alebo v Nemecku. To naozaj není taká záležitosť, že urobia v Ukrajinčine nejakú písomný test a stanete sa hneď lekármi. Čiže z tohto si myslím, že hrozí, že tá kvantita bude na úkor kvality. A takisto isté také právne aspekty, napríklad, že či taký lekár bude postihovaný úradom pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou, alebo je občan Ukrajiny, alebo ten lekár, ktorý ho školí,